Volám sa František Paluška, som predsedom občianskej iniciatívy Náš domov Sásova a z tejto pozície ako poslanca nášho volebného obvodu za Sásovú Rudlovu poznám pána Bielika už viac ako 15 rokov. Niekedy sme sa stretávali aj, dá sa povedať, v rozporoch alebo nie vždy v pohode, ale väčšinou toho času to boli stretnutia a jednania priame, čestné z jeho strany, ústretové. A dá sa povedať, že vždy, čo slúbil ako nám, alebo dá sa povedať občanom Sásovej, tak aj slúbil, išiel za tým. Dá sa povedať, že vždycky ako buldok nepozeral napravo, doľavo, keď bolo treba na svoj voľný čas alebo na rodinu. Išiel za cieľom, ktorý si vytýčil a dá sa povedať, že veľa vecí, čo dnes na Sásovej občania berú ako samozrejmosť, že to tu patrí, že to tu je vybudované, že to tu stálo odjak živa. Veľa vecí je jeho zásluhou, teda nielen jeho, ale z jeho príčiny vzniklo a dá sa povedať, že môže byť na to hrdý, lebo nepoznám veľa poslancov a takto dlhoročných poslancov, ktorí si toto môžu povedať, že za týmto, čo tamto vidíte, je aj moja ruka, k tomu som ja priložil ruku k dielu, dá sa to považovať za moje autorstvo. K tým takým najväčším veciam v úvodzovkách alebo najväčším akciám, za ktorými on stál, patrí určite v poslednom čase Máj zelený alebo tzv. Stavanie mája na našom sídlisku, kde určite to občania zaregistrovali a dá sa povedať, že z toho je už taká tradícia, dobrá tradícia, kde sa spájajú ľudové zvyky a staré naše zvyky s moderným priestorom nášho sídliska. Určite si môže s hrdosťou povedať, že aj na ihrisku na Rudhorskej ulici, ktoré sa postavilo alebo ktoré vzniklo na dlhodobo zanedbanom kúsku zeme v strede sídliska, tak toto ihrisko je určite aj jeho pričinením také, aké je. Je tam ešte veľa čo dokončovať, ale určite je tam vidno jeho rukopis. Veľakrát sme sa z pozície našej iniciatívy s ním sporili, že čo ešte, či by tam bolo treba urobiť, na čo ešte by tam mal presadiť, alebo aj s ostatnými poslancami presadiť financovanie zo strany mesta. Veľakrát to nešlo hneď, ale bol trpezlivý a i keď s niečím nesúhlasil hneď, dá sa povedať, že tie argumenty naše, alebo to, keď na tých akciách, čo tam usporadúvame, bolo vidieť, že to ľudí zaujalo, že ten priestor je využívaný, aktívne využívaný ľuďmi, mladými, starými, že to bol pádny argument na to, aby to potom spolu s ostatnými poslancami presadili a dá sa povedať, že dneska to už má takú úroveň, akú sme kedysi dávno ani nečakali, že sa podarí dosiahnuť. Do volieb Paľovi držím palce. Verím, že ak do nich pôjde s takým zápalom a s takou vervou, ako to celé svoje poslanecké obdobie preukazoval, tak myslím, že bude úspešný.